Espastierum. Hello? Hardcore. Teplo, brutálne teplo. Ty vole. Ty vole, to je brutálne teplo. Zle. Nie, ešte neumieram. Fakt vážne sa mi točí hlava. Príjemne to chladí. Kvalitka. To je horké, ty vole. Fuj. Ale je to tekutina. Hovorím vám, keď budete smední ako ja, tak to dáte. Aj s tým pôžitkom na konci. Toto jednoducho som taký smedný, že ten morž mi chutil. Tu sa voda. Vyzerá príšerne. Poď do piče. Je hnusná, fakt je hnusná, ty kokos, je nepitná. Na to by bolo treba asi len destilačné zariadenie, nič viac. Do puče. Jak stoka, ty vole. Fuj. Oh. Už som iba pár stovák metrov od mesta. Ty vole, ja som si musel láhnuť, ja som si musel pauzu, zás ďalšiu. Dobre, tuto bol tá hrnček na vrchu. Načapoval som si vodičky, čistej, idem sa konečne napiť. Fantastická. Ležím si v Afrike na ulici, mám to v prdeli, oddychujem. Dobré ráno. Jebeň ti. Je k tomu bonusu? Nezapácha to, berem. To je zbytky nejakého šalátu. Dá, aby som nezodral. Teraz?